Chceme urobiť akúsi takú veľmi dobrý. Nasypem nejaké prášky. Máme C9, moča C9. Ty nechceš to. Zoberme si lyžičku. Chceš tam aj med? Ja sa ešte zatiaľ s vami porozprávam, keď budem môj sestrnka. A dúfam, že budete dávať merče, si pozrite všetko, čo máme na EduPage. Dobre, EduPage. Dobre, dáme tam... A môže sa to aj jesť, tá C9? Áno, to sa dá jesť. Jeden. Do jedného jeden. Máky, nejedz, potom dostaneš. Si, 5, koľko? Tak. Ty to už robíš? Áno. Ty čo robíš? Slyšet také. Takže fakt, vyzerá to, jo, ale... To je moje, Charlotte. Áno, to je tvoje. To vyzerá nechuťa. Hej, ale fakt je to dobré. Aj, že ani to bolo vyzeralo... Môžem to ochutnať? Môžem to ochutnať? Ideme to ochutnať. Áno, ideme. Slámky. Slánka. Kámo, ja sa na to teším. Ani neveríte, aké to je fajné. Ja som to nemala, ale ja vám poviem pravdu aj. Je to veľmi fajné. Ale fakt je to dobre. Niekomu, aby ste... Ale fakt je to dobre. Takže prosím, dávajte odber a lajky. Ďakujem. Ahojte.